skončili sme na 629. mieste. Ako obecná škola v tomto školskom roku so 195 žiakmi sme sa umiestnili v prvej tretine. Myslím si, že je to úspech. Odborníci zistili, že každé dieťatko, ktoré sa narodí ako zdravé dieťatko, má predpoklad byť úspešným žiakom. Čiže záleží len od nás, od vás ako od rodiny a od nás ako od sociálneho prostredia a školského prostredia, do akej miery budeme rozvíjať ich vrodený potenciál. Verte mi a dôverujte nám, že my sa o to budeme snažiť. A očakávam aj vlastne spoluprácu od rodičov. Ja vám prajem, aby vám dnešný deň vyšiel super, aby ste boli múdri, aby ste všetko ovládali, aby ste prekvapili pani učiteľky a aj sa ich na niečo pýtajte. Kľudne sa ich spýtajte, či vám budú vedieť odpovedať. A tým si preveríte, či pani učiteľky vedia na vašu otázku odpovedať. Prosím? No, stačí. Všetké teraz. To by bolo sranda. Má ešte pečiatku, Simonka, Damianko, daj pečiatku dáme.